Ďakujem za slovo. Myslím si, že je úplne jasné, že každý, kto je v tejto sále, tak chápe, že humanizácia zdravotníctva znamená, že rodič by mal byť s dieťaťom. Je to úplne v poriadku. Mám 5 detí. Keď dieťa je choré, viem, že chce byť s rodičom, najmä s matkou. Len dá takýto návrh zákona a odtrhnutý od reality slovenského zdravotníctva, tak jednoducho to je situácia, ktorá sa nemôže skončiť inak ako totálnym fiaskom. Vy si uvedomujete, čo znamená, že v tých miestnostiach, kde je teraz napríklad 10 detí a teraz pri každom bude 1-2 rodičia, to zrazu naozaj máte, už tam bude 20, možno 30 ďalších členov, tak potom prerobte nemocnice. Dajte to, že jak olympijské hry od roku 2030, vyčlente miliardu, tú miliardu, ktorú neviete v podstate vyčerpať ani z tých plánov obnovy, a povedzte, ideme prerábať nemocnice, aby splňali základné hygienické sociálne štandardy a potom to robte. Ale toto je jedna Potemkinová dedina. Vy viete, v akom stave je to zdravotníctvo. To je ako nejaký dom, do ktorého tieče zo všetkých strán. Sú plesnivé steny a vy prídete s návrhom, poďme to natrieť farbou a bavíme sa, či to bude slonová kosť alebo čisto biela. Však to jednoducho, buď to zoberte od podstaty, urobte to seriózne, ale tieto Potemkinové dediny neposlúžia vôbec nikomu. Jednoducho, to nie je, že lekári nechcú tam rodičov, alebo že by niekto z poslancov nechcel, aby tí rodičia tam boli. Ale však si to predstavme, tú realitu. Proste sa tam natlačia, ponorkový efekt tam bude za chvíľu, to znamená, začnú tam hádky na tých miestnostiach, však jednoducho pretlak ľudí, každý je v stresovej situácie. A vy toto neriešite, vy len riešite, aby ste tuto schválili nejaký zákon, aby ste si, pani Marcinková, mohli natočiť Instagram video, že jediná ste tu bojovala za humanné zdravotníctvo. No tak každý je tu za humanné zdravotníctvo, ale toto, čo presadzujete vy, je obyčajná proste fraška, ktorá k tomu nepovedie. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, nie riadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.